Takže dnešný zápas môžeme hodnotiť ešte lepšie ako včerajší. Pridali sme veľmi v obrane, nástup do zápasu bol fantastický. Proti takémuto superovi sa nám podarilo viesť hneď na začiatku zápasu, čo bolo výborné. Dievčatá dali do toho všetko, prvý polčas sme vyhrávali. V druhom polčase, ako som povedal, veľmi kvalitný super. Už sme potom robili nevinútené chyby, ktoré nás donútili, vlastne pomohli súperovi, že mohol ísť do rýchlych protiútokov a zakončoval s ľahkými gólmi, ale napriek všetkému si myslím, že ten výkon dievčat bol dneska ešte lepší ako včera. Vložili sa do neho maximálne, bojovali, hrali tú hádzanú srdcom, čo sa ukázalo aj na polovovku. Ja si myslím, že za taký výsledok, ktorý sme dneska tu predviedli, sa nemáme za čo hanbiť a popri tom všetkom ešte treba pozdvihnúť fantastický výkon brankárky Gubikovej v prvom aj v druhom zápase.